Toto sú tipy na 5 filmov, ktoré si viete pozrieť z pohodlia domova aj dnes. Jeden film pre jeden žáner, komédia, drama, rozprávka, akčný film a komiksovka. Poďme teda na to. Začneme teda komédiou s názvom Snack Shack. Dvaja kamoši si chcú počas letných prázdnin zarobiť a dostanú skvelý nápad prenajať si stánok s občerstvením na miestnom kúpalisku. Do tohto malého mestečka sa však nasťahuje nové dievča, ktoré sa samozrejme páči obidvom a ich kamarátstvo a podnikateľské plány sa začnú tak trochu komplikovať. Skvelá komédia, pri ktorej som sa fakt dobre zasmial a ktorá podľa mňa určite stojí za pozretie. Druhá v poradí je rozprávka Lilo a Stitch. Táto srdcová záležitosť detí 90. rokov dostáva novú hranú verziu, ktorá je v niektorých aspektoch prispôsobená dnešnej modernej dobe. Úprimne, nie som veľmi zastanca novodobých remakeov, no táto hraná verzia sa mi fakt páčila. Stitch je rovnako šialený ako v pôvodnej verzii, herci vo vedľajších úlohách sú skvelí a fakt môžem povedať, že som sa výborne bavil. Tretí typ je akčného charakteru s názvom Rebel Ridge. Bývalý člen špeciálnych jednotiek pricestoval do malého mestečka, aby zaplatil kauciu pre svojho bratranca, čo sa začne veľmi nepríjemne zamotávať, keď si lokálni skorumpovaní policajti privlastnia jeho peniaze. Ak sa vám páčil seriál Reacher od Amazonu, toto si určite nenechajte ujsť. Len pre vašu informáciu, tento herec bude hrať aj jedného člena Green Lanterns v mysterióznom seriáli Lanterns od DC a po jeho výkone v tomto filme sa na to úprimne teším. Štvrtá záležitosť bude drama Wind River. Fú, moja srdcovka. Miestny agent pre divokú zver, v našich končinách niečo ako horár, Jeremy Renner, objaví v strede zasneženej krajiny Wyomingu bezvládne telo 18-ročnej indiánky, v čomu na pomoc prichádza mladá neskúsená agentka FBI, Elizabeth Olsen, a spoločne sa snažia nájsť jej vraha. Výborná vec. Toto je presne ten druh filmu, ktorý musíte vidieť aspoň raz za život. Výborná vec. No a posledným typom je komiksovka Thunderbolts. V dobe, kedy mňa osobne maximálne nebavia Marvelovky, prichádza film plný antihrdinov, ktorí sú vyslaní na nebezpečnú misiu, kde ich však čaká nečakaný zvrat udalostí. Akciou nabitý film od samého začiatku, s výborným tempom, konečne nesileným humorom, prekvapivo dobrým a fungujúcim príbehom, ktorý sa taktiež venuje skrytým psychologickým témam dnešného sveta, ktoré zaujímujú najmä staršie obecenstvo. Fakt výborná Marvelovka po veľmi dlhej dobe. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni mu dať like a sleduj pozrete.sk na Instagrame a TikToku a taktiež budem vďačný za akúkoľvek spätnú väzbu, aby som tieto videá mohol pre vás aj naďalej zlepšovať. Čau čau.